Povedal som to na rovinu. Zilieva a Dýrera na TA3 sa už ľuďom na Slovensku obracia žalúdok. A RTVS z diskusí na schvál vylúčuje smer, lebo vládni politici si želajú diskusie s PS a SAS, a teda s liberálmi, ktorí náhle predstierajú, že sú opozícia. Hoci tu tri roky spolu s Oľano rozvracali Slovensko. Upozornil som aj na to, do akej otrockej pozície sa vmanévrovala EÚ, ktorá je dnes komplet závislá od USA. A keď sa vráti Donald Trump k moci, tak si so všetkými tými Bidenovými mopslíkmi z EÚ vytrie podlahu. Dármo slintajú o dlhej vojne proti Rúsku, veľmi rýchlo dobojujú. To, čo dnes stvára Európska únia, je neuveriteľne krátkozraké a samovražedné. My hovoríme jasne a otvorene žiadne zbranie na Ukrajinu, žiadne sankcie a žiaden vstup Ukrajiny do NATO. Americký veľvyslanec včera na stretnutí s Robertom Ficom a Jurom Blanárom skoro vyskočil z kože, ale nemôže sa sťažovať, že sme dopredu neavizovali, čo chceme. Na Slovensko sa spolu s nami vráti suverenita, sebavedomie a mierová politika. Chápem, neboli na to zvyknutí, veď Náď s Hegerom a Káčerom sa voči americkému veľvyslancovi správali ako jeho tričípky. My sme ale z iného cesta a nebojíme sa Američanom na rovinu povedať, že Slovensko chce mier. Ale to neznamená, že prerušíme dialog. Budeme sa rozprávať so všetkými partnermi. V liberálnych médiách sú zúfalí, že vytvárajú ilúziu o našej izolovanosti a s nami sa aj tak pravidelne stretávajú veľvyslanci z celej Európy môžu šíriť hoaxy, môžu šíriť konšpirácie, ľudia vedia, kde je pravda. A schválne si, priatelia, pozrite aj dnešné video na sociálnych sieťach Smeru. Robert Fico zavolal redaktorovi denníka N a urobil z neho totálneho idiota. To si vychutnáte, ako slniečkar hapkal.